Zdravím vás, milí priatelia, milí sledovatelia, ktorých zaujíma zdravie a dobrý život, dobrý životný štýl. A dnešnú tému by som chcel vlastne venovať tomu, že aby sme boli zdraví, tak by sme si mali uvedomiť, a vás teda chcem poprosiť, aby ste si uvedomili, že ste okrem fyzického tela aj duchovné bytosti. Áno, trápi nás fyzické telo, tu vlastne vnímame tie naše bolesti a trápenia, ale samozrejme tie bolesti a trápenia vnímame aj napríklad vo vzťahoch k našim najbližším alebo na pracovisku a takisto vlastne aj v finančno-materiálnej sfére. Ale áno, samozrejme máme pocit, že sa to týka nášho tela, ale aby sme rozuzlili tieto problémy, aby sme ich začali riešiť, tak je nevyhnutné si začať uvedomovať, že sme aj duchovné telo. Že máme svoju dušu. To je vlastne základ toho duchovného tela. A máme aj nejakého ducha alebo nejaké prepojenie s Bohom, s našim stvoriteľom. Máme v sebe Božiu iskru. A je to dobré, vlastne, že nás Boh vníma a cez nás poznáva ten svet a sme s ním stále prepojení. Našim dýchom, našimi myšlienkami, našim srdcom hlavne. A tá duševná cesta vlastne, ona nás zavedie k tomu, že aby sme pochopili, že aj tie trápenia na fyzickom tele máme z nejakého dôvodu. Je veľa vlastne liečiteľov, ktorí aj vedia prepojiť konkrétnu bolesť na určitom orgáne s nejakým duševným problémom. Samozrejme, pokiaľ sú to nejaké kardioproblémy, tak sú to väčšinou problémy so vzťahom, s láskou, s prijatím nejakých udalostí v živote alebo našich blízkych. Môžu to byť vzťahy s našimi rodičmi, s našimi partnermi. Vzťahy sa prejavujú tiež na obličkách. Ako vieme, povedzme potom, na pľúcach sa prejavuje smútok dlhodobý, to sú vlastne to je dýchanie pľúca. A alergie majú tiež svoje príčiny. Je to trošku všetko komplikovanejšie, ale dokonca sa hovorí aj v súčasnosti sme dosť alergicky, nevieme spracovať buď mlieko, je to vlastne alergia na laktózu, alebo alergia na lepok, neschopnosť spracovať lepkové produkty. A tu sa tiež hovorí, že vlastne ten lepok, alebo ten chlieb je spojený s otcom, s našou otcovskou líniou a mlieko s našou materskou líniou. A prečo vám to vlastne hovorím? Lebo je dobre si uvedomiť, že vlastne naše tieto fyzické problémy sú možno, že brzdou toho nášho duchovného sveta, aby sme sa neprepadávali ďalej, aby sme jednoducho my nedegradovali duchovne ešte viacej. A pokiaľ sa venujeme teda našim bolestiam, sme v tých bolestiach a v tom trpení alebo v nejakých tých zdravotných problémoch, tak vlastne máme menej energie na nejakú tú zlosť, na nejaký smútok, na nejakú hnev. A je to taký záchranný padák. Ako je to paradoxné to je všetko, ale je to tak. Hej, a vlastne je to nejaké upozornenie, že niečo v živote by sme mali zmeniť, že by sme mali buď niečo prijať, buď sa pokúšať prijať toho partnera taký, aký je, alebo prijať ako to dieťa také, aké je, alebo toho rodiča. To sú tie najčastejšie naše problémy. Prijať samého seba. Častokrát je to odpustenie samému sebe. Aj taký príklad, povedzme, aj tí bezdomovci, a tak sú to často ľudia, ktorí najviac obvinujú samých seba, že nezvládli nejakú situáciu v živote a ani nemajú chuť sa z nej dostať. Česť výnimkám, teda, ktorí potom nakoniec príjmu
podá ruku, ktorú mu niekto podá a opäť sa vytiahnu do normálneho života. Takže, no a aká je cesta von, tak samozrejme naše vedomie, náš mozog to častokrát nevie. Náš mozog je prepojený s našim egom, je to čiste nejaké racionálne myslenie, ale niekedy tie odpovede nemusia byť úplne racionálne a cesta je tu vlastne cez modlitbu, akože si prosiť odpovede, proste si ju, môžeme sa obracať k Bohovi, ako k Stvoriteľovi, k Otcovi nebeskému, nazvite ho ako chcete a proste ho, aby vám ukázal tú cestu, ako jednoduchá veta: Oče môj, Bože môj, ja to robím tak, že si pri mne, si tu so mnou, chvíľku precítim, potom ho poprosím, prosím ťa, Oče nebeský, pomôž mi, aby som našiel cestu k tomu porozumeniu alebo k zlepšeniu si vzťahu s mojou ženou alebo s mojim dieťaťom, s mojou sestrou, alebo v podnikaní, v živote, prosím ťa, pomôž mi na ceste v mojej robote, aby som vedel prijať to najsprávnejšie riešenie, aké mám v mojej práci, aby som vedel ísť tou najlepšou cestou, ktorá bude všetkým prospešná, alebo a mne samozrejme aj všetkým, aj ľuďom. A tak, aby naše konanie prinášalo aj dobro a dobro teda minimálne aj ostatným ľuďom. Takže to je tá duchovná cesta, ktorá nám potom pomôže postupne tie naše boľačky a tie naše zdravotné problémy tlmiť a nachádzať správnu cestu a následne aj tie lieky, ktoré príjmate, vám budú lepšie účinkovať, aj tieto nejaké tie zákroky lekára budú lepšie fungovať, ak vy pôjdete touto duchovnou cestou. Je okolo nás plno pomocníkov vo forme anielov, ja to opakujem, proste sú to neviditeľné tvory a vzťah s nimi je založený na tej viere a tá viera je veľmi dôležitá na tej nádeji a na láske a môžete si prosiť o vášho anjela strážneho, aby vám pomáhal, ďakujte mu. A cesta k takémuto k liečeniu je aj cez prijatie a ďakovanie a vďačnosť za to, čo máme. Áno, máme možno, že nejaký chorý orgán, máme niečo nefunkčné, ale zase máme plno iných orgánov, ktoré fungujú. Máme myseľ, zrak, oči, uši, neviem, možno, že vieme chodiť ešte, máme zdravú krv, máme ako dýchame a aj za toto by sme mali byť vďační, za to, že máme kde bývať a tak. Tak to je tá cesta vlastne duchovná, ako byť vďační za to, čo máme. Máme toho veľa oproti iným ľuďom na iných kontinentoch alebo v iných krajinách. Stále si myslím, že ešte tu žijeme na Slovensku v takom vyššom štandarde. A táto vďaka nám pomáha sa uzdravovať. Ako ďalším pomocníkom je príroda, pobyty v prírode, prechádzky v prírode, vnímanie teraz tejto jary, kvitnúceho a harmonizujme sa s touto prírodou, ďakujme slnku, keď vychádza, aj keď zapadá. A toto je tá cesta, proste tá harmonizácia vlastného psychiky potom harmonizuje to telo. To telo je tak komplikované, že žiadny doktor tomu nerozumie tejto komplexnosti a dávajú nám len, bohužiaľ, len nejaké tlmiace prostriedky. A najväčší liečiteľ je vaše telo samo, ale ešte väčšia než to telo je tým liečiteľom vaša duša. To som chcel povedať. A samozrejme tá Božia iskra, prepojenie na to vyššie ja, na Boha stvoriteľa, ku ktorému sa môžete obracať. On to počuje, aj keď vy toho stvoriteľa nevidíte, on to vníma. Vníma to váš anjel strážny, vnímajú to aj iné anjelské bytosti, ktoré sú okolo vás. A dokonca vnímajú to aj duše vašich príbuzných, ktorí tu boli na zemi a ktorí odišli do neba. Takisto vnímajú, môžete sa aj na nich obracať, na ich pomoc. Takže je to trošku rozprávkové, ale vlastne takáto je podstata života a toto sú tie odkazy aj tých rozprávok a našich predkov, ktoré sú pravdivé.
Prajem vám pekný deň a veľa zdravia a pohodového života vám prajem. Mám vás rád.